Pozrite, aké krásne veci môžete v Bratislave vidieť. Vy? Áno, aj toto môžete na výstave vidieť. Ja som teda teraz ani nedýchala a určite ani Peťová frajerka. Dominika, si v poriadku? Áno, Domča, prosím ťa, ukáž, že OK. Martinka, tak aj toto tu máte pre návštevníkov nachystané? Áno, aj toto tu máme. Je to Peťo Vranák, 19-ročný, niekoľkonásobný majster Slovenska v mototriale, dvojnásobný účastník 6-dňovej trialovej v Škótsku. Takéto kúsky tu bude predvádzať. Samozrejme na výstave Motocykel, ktorá je od dnes až do nedele otvorená v Inchebe, budú aj ďalšie adrenalinové kaskaderské kúsky, napríklad stunt rider Tomáš Pavlíček, rovnako autogramiády Dakarových jazdcov z Rally Dakar. Máme tu množstvo motoriek, takmer všetkých značiek, ktoré sú zastúpené na našom trhu. Takže keď chcete, môžete prísť a pozrieť sa, porovnať ponuku, inšpirovať sa. Ja si myslím, že srdce každého muža určite nedostane chladné. Áno, a srdce každého muža, ale aj každého malého muža, lebo milí diváci, pozrite sa, motorky, to nie je láska iba pre veľkých chlapov, ale aj pre tých malých. Ja dúfam, že ten rachot počujete aj vy. Martinka, užívaš si to? Ja si to užívam veľmi. Na takéto niečo, čo Peťo predvádza, treba určite tréning, takže toto sú detičky z akadémie motorkovej, ktoré takisto tu budú v sobotu už od 9:30, čiže rodičia sa budú môcť prísť a máme tu aj pána, ktorý ich vedie. Áno, a to je Maťo Čermák. Ahoj, dobré ráno. Dobré ránko prajem. Tak my sa tu pozeráme na týchto malých chlapov, ktorí nám sem prišli na motorkách, samozrejme s veľkým ráchotom. Ako inak, koľko majú ale chlapci rokov, odkedy vlastne môžu sa takémuto niečomu venovať? Tak títo konkrétni chlapci majú 2 po 5 rokov, 2 po 9. Vlastne tých 5 rokov je taký vek, kde tí chlapci začínajú už trošku tomu rozumieť, o čo sa vlastne jedná. Takže tá štartovacia hranica je 5 rokov. Dobre, ako diskriminácia trošku iba malá. Sú to chlapci, ale robíte aj s dievčatami alebo nie? Áno, a dievčatá sa môžu prihlásiť do našej akadémie. Mali sme tam aj v prvom ročníku jedno dievčatko, volala sa Emka a bola fantastická. Takže dievčatá sú takisto vítané. Dievčatá, takže vás vítame. Mne to ale nedá. Ja sa musím opýtať tuto konkrétne Mária, od ktorého som dostala aj podpis. Mário, prepáč Mário, áno, ja som si ťa pomýlila, lebo sa trošku podobáte. On má krásne aj na vláskoch. Pozrite sa, označené, že on je číslo 9, má dokonca 9 rokov. Ja sa ťa len chcem spýtať, baví ťa to, alebo ťa tak trošku rodičia donútili? Povedz. Baví? Naozaj? A koľko rokov sa tomu venuješ? 2,5. 2,5. A ide ti to naozaj skvelé a niekto, kto sa tomu venuje naozaj oveľa viac, to je Peťo. Ahoj Peťo, tak ty si nám tu naozaj predviedol taký kaskaderský kúsok dokonca na svojej frajerke. Prosím ťa, dlho ju na takéto veci doma musíš prehovárať? Tak prehovorili ste ju rýchlo, tak vie, že preskočím aj viacerých, tak bolo to v pohode. Ty preskočíš aj viacerých? No najviac tuším, že ich bolo 10 alebo 11. Tak na takýto extrémny kúsok sme sa tu dnes neodhodlali, ale aj toto bolo dosť náročné. Ja som ani nedýchala, myslím, že ani tvoja frajerka nedýchala. Peťo, ďakujeme veľmi pekne. Milí diváci, to bolo všetko od nás z výstaviska. Martinka, ja ďakujem ešte raz veľmi pekne, takže od dnes až do nedele sa môžete tešiť na motorky, zaujímavý program, samozrejme lode, rybárstvo, poľovníctvo, to všetko tu. Voľný čas. Voľný čas dokonca, takže krásny deň do štúdia, majte sa pekne. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. No, my sa budeme ešte venovať téme chudnutie, pretože Miška schudla 30 kg, ale vy, milí televízni diváci,